Toto vieš, aké je to popičie, poď sa hore. Vieš, aké je to popiči. Počkaj, musím už nejak zmeniť polohu, či sa nejaká iná dá sadnúť, ne? Čo ja viem? Za jazdy? Však kde, jak mám brzdiť? Nohama. Čo? Nohami. Kde je zase točia? Počkaj, tu sa aj zatočí, a tu asi ne, že? Čo? Zasa ma bol! Počkaj, teraz nejaké... Počkaj, jak dopredu, dozadu, ne? Či bokom? Počkaj, okom je. Jupi! Toto musí byť takto, ne? Toto je jaká halus, toto mi nejde. Počkaj, budem ťa hojdať ešte. Počkaj ešte chvíľu, nech